Čo ťa bude otec? Víš, on je kokot. Prečo? No tvoj fotel je kokot? Áno, aj malá je piča. Dával som mu do kokáša. Áno, Eva. Čo, ako ešte raz? Eva, to všetci zgorí ti more. Aj malého brata? Aj brata, to čo ho preťahol, že nevedel o sebe. Ešte raz, čo? Eva, že odorí ti brata, ale má desky doživotné. Ale to kokot. Čo kto? Brat. Jaj, mamka? Mamka je piča. Ja tu si dal. Aj to som dal, more, neváhaj. Potom mi povieš to video, dobre? Vrsko tu natáčať, kokot. Lebo ja si dal, ja to je hovado. Keď sa zjebem kamaráta, ti dám kasru. A nie, kaser, prosím ťa, nie, kaser. Kaser je zlý. Ja viem, že oni majú sírovú. Trochu. No tvoja, more. Intrička.